hrané a nahrané na oficiálnom serveri First Person, doplnené príbehom, neskriptované. Volám sa Peter Zámocký a toto je môj príbeh. Bolo tak krásne. Život bol perfektný. Bola si tu ty. Boli sme tu my. A teraz? Prišli sem a zobrali všetko. Spokojného lesa a života sa stala vojenská základňa. Vravili stále, je to pre vašu bezpečnosť. Zavreli cesty, obchody, naše práce. Zavreli nám život. Keď začali padať zelené bomby, všetci sme vedeli, že niečo je zle. Každý stratil pamäť. Nikto nevedel zrazu, kto je a odkiaľ. Ľudia začali miznúť a umierať. Vedel som, že ak neújdem, idem pre nich pokusným králikom. Bol som ako väzeň, zajatý a zobratý niekam na nejaký experiment. Ja som však ušiel počas noci z vojenského konvoja. Utekal som hlboko do lesa a po chvíľke som našiel bezpečné miesto, kde som sa skoval. Prečkám tú noc a uvidíme, čo sa bude diať ráno. Kde som to? Čo sa to deje? Čo sa to... Čo tu robím? V lese? Čo to mám za oblečenie? Ja som tomto nebol v práci. A odkiaľ mám tento ďalekohľad? A mám tu na obves, rúšku... A čo robím v lese? Tomu nerozumiem. Bol som v práci. Bol to len záblesky. Ráno som sa videl s svojou ženou. A zrazu tma. A zobudím sa. A všetko je divné. Musím zistiť, čo sa stalo. To poznám, toto miesto. Vyzerá byť na Kamišovo. No, som bol kedysi dávno s kamarátmi sa prejsť. Je tu na prístup z hlavnej cesty. Celkom sa dá dobre poľovať. Hladný som. Asi sa aj najem trochu. Trošku mi je zima. A nerozumiem vôbec, kvôli čomu som sa zobudil v lese. A nie som v práci. Trošku ma bolí hlava. I sa mi krúti. No dobre. Teraz hlavne sa musím najesť. A zistiť, čo sa tu stalo. Lebo nič mi nedáva zmysel vôbec. Topánky, neviem, či to môžem zobrať. To tu nechám, aby sa nebola zle. Kde sú všetci? Nikoho nikde. Je to nejaké prázdne tu na... Rozbijané okna. Čo sa tu stalo? Otvárané dvere? Haló? Je tam niekto? Skúsim vojsť. Haló? Krv? Na madraci? No, to sa stalo niečo. Nikoho zabili. Čo sa deje? Nôž. To si radšej zoberiem s sebou.
Čo sa tam stalo? Ďalší dom. Krv. Na zemi. To není možné. Všetko vykradli. Oh, jedlo. No, to asi už nikomu nebude chýbať. Policajná stanica. Skúsim sa tam opýtať policajtov. Zara, dúfam, že tam bude niekto. Lebo sa mi tu vôbec nepáči. Tak tu je všetko vyrabované. Zničené. No, to sa mi asi hodí teda. Viac ako ten môž. Policajná stanica. Nevyzerá by v dobrom stave. Tiež je nejaká rozbitá. Haló? Je tu niekto? Haló? Čo to je? Dobrý deň. Mám tu... Haló? Haló? Čo to? Čo sa to deje? Čo to je pre Boha? To nevyzerá byť na... človeka. Ako by sa zbláznil. Beha tu. Ďalší. Je tam voda. Potrebujem sa napiť. No, neviem, čo mu robím. Spomeň rozbehol, ako keby bol zmyslov zbavený. Haló? Všetko je divné. Ale dostávam nejaké divné záblesky do hlavy. Bolí ma hlava. Ľúbim ťa, láska. Au! Čo sa deje? Som tvoja navždy. Čo to bolo? Čo to? Preboha. Si spomínam. Bežal som v noci. Čo si sa stalo, hej? Jakú mám amnestiu? Nič si nepamätám. Skúsim nejakú zbraň nájsť najprv. Spomínam si, že nás uniesli. Ja som bol v práci. Vyšiel zelený oblak. Tratil som vedomie. Keď som sa zobudil, bol som v nejakom vojenskom aute. Nakladiaku. Ale stále si nespomínam. A musím nájsť sa hlavne. Strašne som hladný. Až mi je zle. Uj. Bože, celý žalúdok mám naopak. Musím sa napiť rýchlo, aby sa tá vec ku mne nepriblížila. Lepšie. Čerstvá, chladná. Zmráka sa, asi bude búrka. To nie je dobre, potrebujem nejaké oblečenie. Ale vyzerá to tak, že v tých domoch tam všetko je vykradnuté a rozbité. Nikoho tu nevidím. Musím to využiť svoj prospech a zobrať, čo môžem. Prečo tu nikto není? No. Dobre, to by malo stačiť. Čo tu máme? Rukavice. On zase mi hodí. Kabát. Potrebujem nejakú teplú bundu. Predtým zamrzne. A hlavne jedlo nejaké nájsť. Poľovať viem. Chodíval som s kamarátmi na poľovačku.
Tam je. Nevidím? O, jablko, výborne. Čo to je za stvorenie? Som to ísť pozrieť bližšie. Haló? Stojte! Stojte! Nechoďte ku mne! Pán policajt! No, nechcem utočiť. Nechcem utočiť na vás. Prosím vás, prestaňte. Stojte. Stoj! Pán policajt! Môžete prestať, prosím vás? Prestaňte! Ja to nechcem robiť! Ja to nechcem robiť, pán policajt! Čo je to s ním? Ten nevyzerá normálne. Preboha, čo to je? Čo sa niečo stalo? To bude určite spojené s tými oblakmi. S tým zeleným smogom, čo sme videli. Si spomínam, áno. Áno, si spomínam, bolo to v správach. Zelené oblaky nad lesom, hlavne na severe. A vietor ich ťahal k nám, tu na juh. Vyzerá, že... Ja neviem, že by to nejako zapôsobilo tu na všetko? Ale je to živé. Ale tie žily. Kaš. No, to nevyzerá na človeka. Pritom má puls. Musím zistiť, čo sa stalo. A musím odtiaľ to uísť. O, ďalší. No, asi komunikovať sa mám nebudem, pán policajt. Ste asi presne rovnaký ako ten druhý. Ne, ty príšera. Padni zo mňa. Vypadni zo mňa. Príšera. Preboha. Ďalšie. Vyzerá, že ma to chce zabiť. Musím aj bacha. Chová sa to ako divoká zver. Ja len dúfam, že prežili aj normálni ľudia. Ale momentálne všetko, čo vyzerá ako hovno, musím zabiť. Buď ja, alebo oni. Inak to nevidím. Idem na to. Dážď. Verím, že ma počuť nebude. Počúvaj pokoj, pán policajt. Teda to, čo z teba ostalo. Začína byť dážď aj zima. Musím sa rýchlo obliecť, preto niečo prechladnem. A zastavím sa na tom vojenskom checkpointe najprv. To bolo tu nedaleko. Skúsim tu rozjadu najprv, nájsť nejaké oblečenie. Nejakých ľudí možno, niekoho, kto prežil. A ak nie, tak pôjdem sám. Preboha, žiadne auta. Tam niekto leží na zemi. Možno potrebujú pomoc. Takže nie som sám. Čo to je? Ľudia. Mŕtvy. Žiadny puls. Ale má jedlo. Oh, preboha, to zoberiem. To je ďalší. On má s sebou nejaké veci. Rýchlo to berem. Nemal by som kradnúť od mŕtvych, ale... Ja neverím, že oni to použijú na niečo. Prepáčte mi, priatelia. Potrebujem tu viac ako vy. Bože, ja som hladný. To je pokazené. Dávaj, rýchlo, jedz. Potrebujem sa nájsť okamžite. Najprv ja, a potom budem riešiť ostatné veci. Tak. To variť zoberiem. Sa mi určite hodí. Bože, ale som hladný. Dajte mi nájsť rýchlo. Hocičo. Žiadne jedlo tu. Jablň. Už to by nejaké jablko. Teraz je sezóna jablk. Jeseň. Mali by byť vyzrelé po lete.
Och, výborne, vidím ma. Eho, živio, čo to je? Stvým človek. Čo si zač, ty príšera? Zni v pekle. Čo to má znamenať? Čo sú za veci toto? A zora som už čiapku aspoň. Pozriem, o týchto domoch tu na... Uvidíme, čo z toho bude. No. Nieká zbraň by sa hodila. Náboje som našiel toho... Utáka, čo tam zomrel na ceste. Kto vie, čo zomrel, ako sa volal. Odpočívaj v pokoji, brat. Vyzerali by normálni, nie ako títo divoky. Neviem, ako ich nazvať. Podobajú sa na zombíkov z hier počítačových, čo som kedysi hrával. Keď som bol mladý. A teraz som už na to čas nemal. Práca, robota, žena. Všetko sa tak zmenilo rýchlo. Celé toto miesto, kde žijeme, bolo divné. Posledné roky som začala chodiť armáda. Sťahovať sa tu. Mysleli sme si, že začína vojna. Alebo také niečo. Žijeme blízko Ruska a možno bol nejaký konflikt. Začínam si spomínať, že zrazu zase nasťahovala armáda. A ostala s nami. Ako naša súčasť. Prisám Bohu, umieram od hladu, tak sa cítim. Och, kukla. Oh, bar. Tu musí byť niečo. Tak, Tu je niekto mŕtvý zase. Nemá jedlo. Škoda. No nevadí. Musím sa hýbať rýchlejšie. Nemám čas tu oplakávať mŕtvych. Bude ich asi veľa. Potrebujem prežiť ja hlavne teraz. Fuj. Ľudské pozostatky. To jesť nebudem. Čo sa náhodou zblázním pritom. Náboje. Preto než pojem do mesta, aby som musel nájsť nejaké jedlo. Nemôžem odísť na prázdno. No tak. Musí tu mať niekto niečo. Veti náč prázdny. Nebolo tam ani paradajka, nič. Však sme na farme pre Boha. Tu musí byť niečo. No tak. Slivka, jablko, nie? Pozriem tu na tez ulicu ešte. Bože, ako leje. Nenormálna zima mi je. Cukor. Potrebujem cukor. To ma zachráni na chvíľku. Ale potrebujem niečo pevné do brucha. Čo tak nájsť? Plyn. Zamknutý. Čo to je pre Boha? Za príšery tu na... No, ty už som tam, kde si. Poď. Musím to zabiť. Toto mi asi pokoj nedá. Na! Na tú hlavu! Tupu. Nemá nič s sebou. Trácam energiu s nimi. Musím mať niečo. No tak. Daj mi niečo. Nič. Ďalší. Skúsim ho zabiť. Tak, musím mať niečo. Poď. Daj mi jedlo. Nemá.
sa asi neoplatí strácať energiu s nimi. Tá kola ma zachránila, ale to mám na pár minút. Oh, taška. Taška. Zásobník. Kompas. Mapa. To potrebujem. Tá taška sa mi hodí. Výborne. Výborne som potreboval. Dobre. Môžem ísť na to. Zhni v pekle, ty démon. Čo to má? Fuje. Oj, neviem, čo to je, ale nechcem vedieť, čo to je. Ešte nie som na tom tak zúfalo, aby som zjedol človeka, ale nemám toho ďaleko. Čo si niekto robil oheň, vyzerá to tak? Kto vie, aký mal osud? Dúfam, že sa mu podarilo prežiť. No. Prestalo pršať. Super. Som potreboval. Oh, čiapka. To sú výborné čiapky na zimu. To sa mi hodí. Stále žiadne jedlo. Čo si sa mi marí? Prišli do práce a zobrali nás, zravili, že musíme ísť niekam. Ja som ušiel. Niekam nás viezli. Na sever, hej. Tam boli tie vojenské základne. Musím tam ísť. Oh, jablko. Bože, ja som hladný. No, toto sa mi hodí tu, no. To sa mohol omotať. Moju palicu s týmto. Nie, to bude efektívnejšie. Poď sem, poď. Teba nazvem Lucka. Ty budeš Lucka. Poďme spolu, rozbíj hlavy. Teraz sa už bojím menej. S Luckou. A to som už bol. Ale musím nájsť niečo na jedenie. Krv. Zase iba krv. Čo sa tu stalo pre Boha všetkým? Ich pozapíjali. Vyzerá, že sa všetci zbláznili, ako tu na títo. Boli zabití. Vojakmi. Inak to nevidím. Ale už som tu dlho. Mal by som ísť ďalej. Jablko? Oh, ďalšie, pre Boha. Áno, áno, a to som potreboval. Ďalšie jablko. A ďalšie jablko. Som zachránený. Ďalšie. Hladný nebudem na chvíľku. To je super. Och, to som rád. Strašne tu je ticho. Podozrivé ticho. Nepáči sa mi to. Dávaj bacha. Niekto bude živý. A ozbrojený, tomu verím. Pozerali sme dokumenty o konci sveta toľkokrát, že človek dokonca vie, čo robiť v takejto divnej situácii. Ja sám poriadne tomu nerozumiem teraz, ale jedine, čo mu rozumiem, že ma tu chce zabiť všetko, čo nevyzerá ako človek. A to mi stačí vedieť. Policajt. Tá vesta sa mi hodí. To ma ochrani. Musím ho získať. Spamätám z vojny ešte na starý výcvik. Sa blížiť odzadu. Teraz
teraz vidím, že sa mi hodilo byť na vojne. Tak to mám mentálne pod kontrolou. Paštečka. Ja tomu divím, že mi je tak fajn. Neviem, necítim emócie. Nebojím sa. Čo je to so mnou? Páčidlo. Ach, zostanem verný ľudské. Čo tu máme? Náboje do brokovnice? Náboje do pištole? Náboje do veľkej pušky? Aha. Náboje poznám z vojenského výcviku. Samozrejme zier počítačových, ktoré som hrával, keď som spomínal už dávnejšie. Tu som bol. Chodím stále dookola, ale potrebujem nájsť tú zbraň. Neviem, či mám zďalej viac zbraň, alebo... Či to pozriem. No. Ja sa prejdem asi. Oh, ďalšie jedlo. Ty sa pozeraj fakt po tie stromy. Teraz je sezóna jablk. Hľadova by som nemal. Vždy sa treba pozerať pod stromy. To ma učila Starka. Pozdravujem ťa v nebíčku, Starka. Ľúbim ťa. Na jeseň ohľade nebudeš, no? Príroda sa o teba postará. Vlaková stanica. Tu asi už vlak nepremáva. Bože, tu je bordel. Tu asi nájdem nič. Ja som chcel uistiť, že mám všetko. Jedlo mám. Môžem sa vydať na cestu. Zbran som žiadnu nenašiel. To je problém. Neviem, ako sú na tom druhí ľudia. Čo prežili. Verím, že budú tiež takýto ako ja. Strehu a chci prežiť. Idem na to. Tam je nejaký dom vľavo. Vyzerá byť opustený. Pôjdem to pozrieť. A loď? V týchto loďach môže byť niečo. Nôž alebo nejaké jedlo. To by som mohol pozrieť. Čo tu máme? Vodotesný bak. Skúsim sa nenamočiť. Rybárska udica? Čo by som ju zobral? Ale nemám háčik. Tak spravím ak tak z kosti. Toho kuraťa by som mohol vyrezať. Starý prístav. Čo je tu na toto? Tu niekto býval. Má postavenú nejakú stenu. Wow. No. Sa hodí na to panky. No ale nie je tu moc toho. Žiadna zbraň. To je škoda. Pozriem ten prístav. A to vyzerá byť starý. Starý zrúb. Nebude nič. Ale pozerám, že nie je tu ani elektrika. Káble sú naťahané. Nepočujem prúd. Žiadny prúd. Normálne počujem zvučanie. Bzzz. Ha, vypli elektriku. Čo je to? Apokalypsa? Že by naozaj sa to stalo konečne po tých rokoch, čo nám tlačia do hlavy filmy o konci sveta. Invázii zombíkov. Možno to bolo k niečomu, nejakej príprave mentálnej, aby nás vlastne
na to pripravili. Svet je divný v poslednej dobe. Všade vojny. Aj u nás bola vojna. Pred 20 rokmi. Oh, zásobník na zbraň. Čo tu máme? Výborne. Napíš to zásobník. Ďalšie náboje. Ešte nájsť zbraň na týchto vratniciach. Je šanca veľká. Tak. Jednu zbraň potrebujem. Oh, veľké náboje, 5-5. Púta policajné, to nie. A nie je tu zbraň, to je škoda. Ale mám všetko, len nemám zbraň. Súd? To by som mohol použiť na pečenie. To kura, hladný som. Tak, ešte nám treba drevo. Akurá by som mohol narezať inak. Variť viem, to nie je problém. Super. Dúfam, že ma nikto doma nechytí teraz. Som to zviditeľný svojou svetlicou. Zahodím tú svetlicu. Tam. Musím dávať bacha, fakt. Ma to nikto nechytil. Bože, ja som hladný. Výborne. Rýchlo preč. Strácam čas. Potrebujem topanky. Tieto už nebudú dlho na nohách. Dám tomu tak 10 minút. Á, vojenský stan. Tam by som mohol ísť pozrieť. Armáda tu mala checkpoint. Kontrolný bod. Nie to omrkám. Čo tu je? Nič špeciálne. Škoda, náboj nejaká. Ani zbraň. Policajná stanica? Idem tam. Tu ich ho zabili. Dávno. Prebojím zbraň, čo neskôr. No tak. Musí tu byť niečo, niekde. Sa mi hodí. Škorpión, výborný. Som mal zásobník jeden. Och. Takže mám zbraň. To beriem okamžite. Tak. Mám si to na plný automat. Dobre. Hneď sa cítim bezpečnejšie. To je... Fú. Teraz môžem prejsť kľudne na sever. Zbraň máme. Ej. Problém. Je ich veľa, ale sú hlúpi. To je dobre. To je dobre, takto. To celkom aj prežijem. Takýmito hlupákmi. Sice ich veľa. A neviem, čo sú zač. Teda dúfam, že nemám žiadnu infekciu. Ale mal by som to prežiť. Ah, topanky. Ah, nové. Zelené. Sa mi hodí teda v tej kamufláži. No, ideme ďalej.
Mali sa mi, že tu kedy si bol dávno. Checkpoint vojenský. Pozriem, čo je tam. Vojaci? Čo je blkov? Vidím vojakov, ale neviem čisto... Tiež také príšery ako tamtie z mesta? Ale vyzerá, že hej. No nevidím ho zatiaľ. Vidím iba odzadu. Ale zbrane nemajú. To je tiež zombík. Máme problém, no. Aj tento. Ako sa potáca. Ľavá, práva. Uj. Smrdí, až tu ho cítim. To aj nie doslova zaživa. Oh, toto je výborné jedlo. To sa používa v armáde. Čo tu máme? Oh, nôž vojenský. Nemôže byť. Och, toto sa veľmi hodí do toho. To je super. Dobre, nôž máme, ale potrebujem hlavne nejakú zbraň. Zásobník do bajzonu. Berem. Aj plný nábojov. ACP 308. Tie isté, čo používam v škorpióne. Musím dávať bacha, nebudem sám, kto ma zaujíma toto miesto. Musím hlavne robiť luk. Počujem tam vlkov. Na severe. Nič to není. Ach jaj, videl ma. Problém. Tak ten nožik je veľmi silný. Som ho rozsekal na dva seky. Ďalšie. A videl ma. Na ty! Svinia jedna. Jašku mal dobrú. Ale pokazená už. Rozbosomil. Čepka je dobrá táto. Budem mať lepšiu kamufláž, to berem. OK. Rýža? Hm. To by sa mohol zjesť. Síce surová, ale už keď ten koniec sveta. Dedinka staro je. A jej preslavená vojenská základňa. Vždy som šiel okolo. Teraz to pozriem aspoň. Je to blízko cesty a nikdy sme tu ako my civilisti nemali prístup. A som to pozriem konečne. Nevidím tu žiadnych zombíkov. To je divné. Och. Konečne. Mám náboje, samozrejme. Čert aj s tebou. Ako si ma videl? Na... Títo vojenskí zombici majú nejaké lepšie reflexy. A jeho úder bolí viac. Mám pocit, že to nejako súvisí asi s fyzikou. A keď si bol v živote, tým sa aj staneš. V tom druhom. Gorka. Sem som chodieval na brigádu ako mladý. Pamätám si tu. Vypomáhal som v nemocnici. Chcel som byť lekárom, ale nakoniec som skončil. Za strojom v továrni, ako každý tohto okolia. Není tu žiadna kariéra. A ak chcete zarobiť, musíte pracovať v továrni. Čo to máme? Policajná stanica? Vyzerá byť opustená. Ale budeme načo dávať bacha.
Neviem, čo sa tu bude hýbať v okolí. Čo sa to tam deje? Preboha, tam bol boj. Tento zombík na niekoho útočil. Aj nevidím a dúfam. Preboha, ja som v zlej pozícii. Och. Niekto je dnuka na 100%. Som si istý. Musím byť trpezlivý. Keď ležím, tak ma neuvidí. Teda dúfam. Hlavne potichučku. Ticho. Tak, ešte kúsok. Niekto je dnu na 100%. Musím to prežiť. No tak. Nevidím. Bol tu niekto. Mal zbraň. Ja neviem, čo mám robiť. Porozprávať sa s ním, alebo ho zabiť. Musím sa ísť pozrieť bližšie. Nebolo na mňa. Určite to nebolo na mňa vôbec. Je to niekto. Týpek. Potreboval som spraviť. Nemal som na výber. Neverím nikomu, žiaľ. Taká je doba. Padol na zem, ale môže sa postaviť. Musím ísť rýchlo naspäť. Kurník, teraz tu prilákam každého zombíka z okolia. Dávaj, dávaj, prebíjaj tu zbraň. A už idú všetci sem. Kde je? On zmizol. On tam není? Doríti. Mám pár minút, aby som ho našiel. Bude ranený, ale za chvíľku bude tma. To musím stihnúť do tmy. Chcem dnes pozrieť. Rýchlo. Neleží. Ušiel. Musím sa neustále hýbať, aby ma netrafil. Mal zbraň. Kde ušiel? No tak, kde si? Kurník aj s týmito zombikmi. Ja, alebo on. On ma vidí niekde teraz. Musím dať bacha. Rýchlo prebiť. Ďalej, pome. Pome. Bež. Odnúka, rýchlo odnúka. Není tu, není tu. Au! Kurník, škrabul ma. No tak, kde si? Kde si? Musíš tu byť niekde. Ah, nie tu. Kde je? Prdele, kde je? Mám problém s tými zombikmi. Musím ich zabiť všetkých. Ale vole, koľko vás je? Ďalší. Minul som. Dávaj. Dávaj. Poď. Ah.
Zbieva sa, už nemám čas. Musím si chvíľku dýchnuť. Nabrať síle. Už to skoro mám. Suka! Ja už nemôžem. Bolí ma noha. Au. Aj, prebíjaj. Koľko vás tu je pre Boha? Zdík pekle! Aj ty! Drž sa odokín hlavne, Kľud. Ľud, musíš ho nájsť, on tu je. Ja viem, že tu je. Niekde. Ešte ty? Svinia jedna! Nemocnica. Potrebujem bandaže. Potrebujem lekárničku. Nie je tu. Zareň vre radšej. Čisté. Ja zatiaľ. Bože. Rýchlo. Bože, bo čo robím? Áno, mám. Mám. Výborne. Všetko? Idem preč. Pre Boha. Odkiaľ? Nevidím. Skapi svinia. Tu bol. Mám ho? Tu bol. Pre Boha. To bolo tesné. Je mŕtvy. Ten je naložený. Ty môj Boh. Ja som si normálne cvorkol do gati. Akže bol protivník. A vyzbrojený. On tu bol celý ten čas. Celý ten čas tu čakal. Tabletky mal. Možno som nemusel strieľať. Prvý neviem. Proste som sa riadil inštinktom. Trochu ma to aj mrzí, že som ho zabil, ale už bolo neskoro po tom prvom vystreli. Ako ma to trochu teraz aj zaráža, že kvôli čomu som strieľal a odkiaľ sa zobral ten strach, aby som prežil. Nikdy som v živote nikoho nezabil. Iba virtuálne. Fuj. Celý sa trasím. Ale potrebujem jeho veci. Musím ísť ďalej. Lebo bude horšie. Toto je len začiatok. A svet končí. No aspoň, že ma nejakú zbraň na diaľku, to si zoberiem. Škoda, že nemá náboje, je to blazy. Nevadí. Fuj. Skoro som tu skápal ako pes. Ďakujem Bože. A mrzí ma to fakt. Vo vrecku má list s nejakými súradnicami a píše sa tam Radio Zenit, použi tento kód a frekvenciu a použi túto vojenskú vysielačku. No, musím to skúsiť, je to po rusky, ale rozumiem rusky. Musím tam ísť. Vyzerá to byť moja šanca na útek z tohto pekla. Musím sa rýchlo pripraviť na cestu ďalej. Nesmiem nikomu veriť. Potrebujem sa vyspať hlavne a zahojiť rany. Nočná mora. Pre Boha, kde som? OK. Trochu mi je lepšie. Nič sa nejaký chorý.
Musím ísť na tú anténu a chytiť signál. Cez tie súradnice s tým rádiom vojenským. Ideme na to. Bože, zle mi horúčku mám. Ale to musí byť ono tam, predo mnou. Podľa súradnic to vyzerá byť. Áno, Rádio Zenit. Bože, to bude výstup. Ha, sa na to teším, fakt. Ešte, že som nejedený. Na zdravie mne. Už keď mi to nepovie nikto iný. Rádio Zenit. Poďme na to. Si predstaviť ľudí, čo takto pracujú každý deň. Preboha. Ale tu som tak výborný cieľ pre snajpera. Mal by som si švihnúť trochu. Nechcem tu byť moc dlho a vietor sa začína zdvíhať. Až to ma tu odpukne. Zle mi je. Horúčka. Ja už nevládzem, ale... Dávaj. Ešte trochu. No tak, si tak ďaleko prešiel. Som tu. Som tu. Bože, to je výhľad. Máme krásne hory, fakt. Tak, idem na to. Môžem skúsiť. Pokus o komunikáciu. Dobrý deň, zdravstvujte, vy mňa slyšíte? Добрый день. Вы звоните на военную частоту гамма Z 1244. Пожалуйста, назовите пароль. Хесло, тогда пароль есть 2CTPα1332. Спасибо. Ожидайте на линии. Это мусы винсти. Добро пожаловать на военную связь гамма Z. Все маршруты эвакуации закрыты. Операция «Очистка» активна. Ядерная атака начнется через 6 часов. Что говорит про бога о нуклеарной бомбе, что это целое выходит туда? Просим весь персонал покинуть все контрольные пункты и следовать протоколу «Гамма-З» по эвакуации. Боже мой, мусит быть какой-то способ, как мы достать вон к отелу. Есть доступный самолет? Доступный самолет на международном военном аэродроме. Сигнал с экипажем прерван. Военная транспортировка прервана. Весь персонал немедленно покиньте страну. Операция «Очистка» начата. Спасибо. Алло? Алло? Вы там? Алло? Скрутил сигнал. Что это может знаменать? Атомовый выбух? Ну, я сам себя забудил аси до войны. Когда это начало, власне? Так же, атомовый выбух и операция «Гамма-З». Подле того, что говорила... Mám 6 hodín na to, aby som ušiel na letisko, našiel tam evakuačné lietadlo a zachránil sa. Stále nerozumiem, za čo bojujú a kto? Pochopil som, že sú tu asi Rusi, ale kto sú tí druhí? Všetko je zničené a je vojenská technika. Ale zombici to nemohli spraviť, toto je ľudská práca. Raz tak nad tým premýšľam, ako dlho som spal. Potom ako padli zelené bomby, všetko sa nejako zahmlelo a stratil som pojem o čase a neviem, ktorý je vlastne rok pre Boha. Pozerám, že ma nikto neprenasleduje. To je dobré. No, musím sa vydať na cestu. Smer letisko.
Takže chcú sem hodiť atomovku. Celý Černarus. Našu rodnú krajinu. Vyzerá to tak, že experiment. Alebo toto, tu na, čo sa deje, sa vymklo spod kontroly. A chcú to zničiť. Klasika. Ako inak, ja som ani asi iné nečakal. Je to presne ako scénar z filmu. Kto by toho povedal, no? Že dôjdeme do takej situácie. We pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them strongly supporting their own freedom. And to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. Toto by malo byť podľa mapy letisko, teda zdá sa mi. Tak sme tu. Dúfam, že tu stále bude nádej, lebo neviem, čo iné budem robiť. Nemám ani čo stratiť popravde. Nemám predstavu, kde mám svoju ženu. A nechcem o tom ani premýšľať, lebo len mi je z toho zle. Topánky. Potrebujem. Takže pozrieme sa na to. Kasárne. Vyzerajú byť opustené. Auta rozbité. Ani živej duše. Garáže. Musím nájsť to vojenské lietadlo. Musí byť tu niekde. Maximálne tu môžem pozrieť. Je to radary. Zelený oblak toxínov, to sme presne videli. Kto vie, či to je naozaj biozbraň alebo nejaký vojenský experiment, fakt neviem. Musím sa im vyhnúť za každú cenu. Lietadlo. Poďme sa tam pozrieť rýchlo. Jeleň? Bol ranený. No, bacha, bude tu niekto. Chcem sa rýchlo hýbať. Budem rýchlo mesť na cestu.
lebo bude to dlhá cesta. Dávaj, dávaj. Som tvoja navždy. Čo sa deje? To ryti. A počul si nejakého Američana. Čo? Anglicky? Don't shoot, don't shoot. I give up. Okay. I give up. I want you to come. I want you to come backwards to me, towards me. Okay, okay. Stand up if you can. Okay, I will. Musím robiť, čo mi hovorí. Yeah, come backwards, fast, fast, fast. We don't want to be out here. Yes, yes. Just don't look at me. Yeah, just come backwards. Okay, okay, sorry, sorry. Yeah, come in, come in. Let's go to the barracks. Yes, yes, yes. Thank you. Come on. Come back. There's a pipe. Okay, okay. Dude, you scared the shit out of me with that silent shot. just come, come, come. Prezradila ma strela na toho jelenia. Musím spolupracovať. Chcem byť kamarátsky. Ale je tu Američan. Čo tu robí Američania? Yeah, I was gonna like approach you and talk to you first, but you were looking towards me. And I just had this with you. Páči sa mi jeho divný úsmev, tvoj život nechce zabiť. Yes, yes, come. Thank you for not killing me. Let's go into this shed for now. Yes, I will. You can patch yourself up. Yeah, patch yourself up first, patch yourself up. Okay, thank you. You're bleeding. I'm not gonna try anything, I promise. Yep. Okay. Vyzerá kamarátsky, ale neberím mu. Uvidíme. That one. I went to investigate. There was no one there. They just left. Teraz, že má problémy, tiež tu sám ostal. Thank you for not killing me. Can I ask what's the reason? Yeah, I don't want to kill you. Like, I don't want to kill you. I just came to the military base to find a AK with ammo. So, I found this one, but... check my bag. There is a magazine and spare ammo for AK. Take whatever you need. Do you have a weapon cleaning kit? Like a gun cleaning kit? Yes, of course. Please take whatever you need. Okay. Musím zistiť od Kaliar, čo to robí. Where are you from? Wait, what kind of... I'm from US, America. So you are trying to survive the apocalypse, just like me? Yeah. Thing is pretty good, actually. I'm surprised. Nesmiem mu povedať o tom lietadle. Neviem, čo má za plánom. Je moc kamarátsky. Na to, že... Ťa chcem všetko zabiť. Musím zmeniť tému a odľakať ho pozornosť. You know what? I'm gonna leave. I'm gonna run in a random direction away, right? Okay. And if I see you open this door, I am going to shoot back. Just stay in here for about like a minute. I'll be away. Okay? Yes, I won't try anything stupid, I promise. Alright, man. Good luck with you, what you're doing. Bye-bye. Fú, to bolo ofus. Ja neviem, odkedy som Američan aj takýto kamarátsky, ale... Tento možno bol fakt v poriadku. Chudák opustila ho tiež jednotka, ostal sám. Potrebujem sa dať rýchlo dokopy a... Musím nájsť lietadlo predtým, že ho nájde, alebo... Možno tam už ani nebude. Čas týka, musím ísť. Okamžite. Mám na toto čas! Zni v pekle. Ďalší. Svine, koľko vás tu je? Skap. Strašne veľký areál, musím to niekde nájsť. Pri hangároch není. Tu letí. No tak, kde si? Posledný hangár z tejto východnej strany. Prázdny. Mŕtvola zombíka. Je tu niekto? Kúrnik. Nechci tu strácať čas.
Je to nebezpečná zóna. Artiléria? Preboha, zelený dým. Musím ísť. Musím to nájsť rýchlo. Nevládzem, bolí ma. Celé telo. Nohami odchádza. Stratil som veľa krvi. Neviem, či to zvládnem. Neviem. Musím ísť ďalej, poď. No tak. Preboha. To vyzerá ako ono. To je... To musí byť riedlo. To je moja cesta von. Je to... Je to ono. Preboha. Som tu. Áno. Zlý čas si vybráš, kamarát. Zlý. Dobre, boha. Som tu. Rýchlo dnu, ale... A krvácam. Ale teším sa, Bože, teším sa. Ďakujem. Bože, nikto tu není. Nemôže byť pravda. Ale stratil som strašne veľa krvi. Neviem, či to zvládnem. Je tu nemocnica cez poľná. Tu. Potrebujem nejaké zásoby rýchlo a hneď ide na to. Musí tu byť Salín. To vojenská jednica. Musia mať Salín. Tak, no tak, Salín, kde si? Yes. Yes, hneď si. Výborne. Ešte Salín. Mám. Môžem. Rýchlo píchaj. Výborne. Hotovo. Môžem ísť. Ešte to zbolí si tie nohy. Nie mi lepšie. Smrť? Teraz si som povedal, že je to skôr odkúpenie a sloboda. Bol som tak blízko a som tak ďaleko. Ale nevadí. Som tu s ňou. Stretol som ju. Bola tu celý čas a čakala ma. A dozerala na mňa. Všetko je to vlastne úplne jedno, lebo osud mali spečatený. A verte mi, že si to zaslúžia. Ale sám život prežije vždycky a nájde si cestu. Dámy a páni, ďakujem za pozretie videa. Like a podpísanie na kanál by bolo fantastické. Vidíme sa na budúce. Čaute.